Tohtoročná silvestrovská noc bola pre pána Romana a jeho manželku nezabudnutelná, ale nie v dobrom slova zmysle. Po polnoci sa vybrali za priateľmi do Kozároviec. Tam na nich zaútočili miestni Rómovia. Roztrieskali im auto. Manželia našťastie vyviazli bez zranení. Keď prechádzal pán Roman z Lovíc do Kozároviec, priamo do cesty sa mu postavilo niekoľko desiatok Rómov. Tam bolo asi 100-150 cigáňov. Nechápal, čo sa deje a nezostávalo mu nič iné ako zastaviť. Hneď potom sa Rómovia vrhli na jeho auto a začali doň hádzať fľaše a kamene. Ja si myslím, že to bolo ako pokus o zabitie. To nie je jedna, to lietalo zo všetkých strán. To ako zmyslov zbavených. Pán Roman bol v aute aj so svojou manželkou. Po chvíli všade lietalo sklo z rozbitých okien. Keďže proti veľkému počtu opitých Rómov sa nemali ako brániť, snažili sa aspoň kryť, aby ich nezranili. Som mi rozbil sklo vedľa mňa, do ruky ma trafil predné sklo, zadné. Kompletne celé auto rozbité, plechy poprejínané. Ich vyčíňanie prestalo až potom, čo uvideli ďalšie auto, ktoré tadiaľ prechádzalo. Dokonca v ňom vraj sedeli aj malé deti. Ani to však Rómom nezabránilo, aby rovnako zaútočili. Už tam bolo auto jedno s nejakým pánom z Prievidzi. Škody na takto rozbitom aute odhaduje pán Roman asi na 1 000 eur. Opravu si teraz musí zaplatiť sám z vlastného vrecka. Prípadom sa zaoberá už aj polícia. Cigáni sa vyjadrili, že to boli deti, takže páchateľ neznámy, poisťovňa mi to nezaplatí. Polícia prípad prešetruje a v danej veci už začala trestné stíhanie pre prečin poškodzovania cudzej veci. Nejde však o prvý takýto novoročný útok Rómov. Rovnaká situácia sa v Kozárovciach odohrala aj minulý rok. Došlo k podobnému prípadu, ktorý policajti objasnili. Z Kozároviec pre televíziu Joj Diana Pavlisová.